USA dnes nebudú chrániť Európu. No zabudnite na článok 5 tej zmluvy NATO. On to už Biden v Madride povedal na tom samite, keď povedal, že my nebudeme brániť pobaltské krajiny, keby ich napadlo Rusko. To už bolo za vojny Ukrajiny s Ruskom. Takže už Biden to povedal, no a Trump to len rozvíja. A ak dnes Medvedev hovorí o tom, že Briti budú musieť dnes nejakú zodpovednosť za to, čo urobili, že vlastne umožnili ten útok na Putinovú rezidenciu, tak tu si dovolím už to natvrdo povedať. Ak dnes nejakým spôsobom Rusi napadnú Britániu, USA chrániť nebudú. Keby dnes Rusi zabrali tie 3 pobaltské krajiny za jednu noc, Američania ich chrániť nebudú. Američania potrebujú skrátka, aby sa EÚ rozpadla,